Záhorie je charakteristické svojou obrovskou rozmanitosťou na malom území. Sú tu múdri, šikovní ľudia, ktorí sú veľkí lokál patrioti. Medzi riekou a Karpatmi máme nádherné borovicové lesy. Malacky sú v trojuholníku medzi Bratislavou, Rakúskom a Českou republikou. Je tu hlavná železničná tráť, je tu diaľnica, sme blízko k 3 letiskám, sme blízko k prístavu. Senica leží v strede Záhoria, i keď tie trenice medzi Senicou a Skalicou istým spôsobom vždy boli, ale nastal čas spolupráce a myslím, že všetko musí byť založené na dobrej spolupráci, na ochotnej spolupráci a na vytváraní stále lepších podmienok pre život pre všetkých občanov Záhoria. Hlavný potenciál je v oblasti turistického ruchu. Rekreačná oblasť Kunovská priehrada, ktorú môžeme ponúknuť návštevníkom Senice, kde turisti prichádzajú a cítia sa tu veľmi dobre. Máme tu množstvo prírodných kúpalísk, máme tu obrovské množstvo cyklistických ciest. Hranice nášho katastru sú rieka Morava, Paťov kanál. Ja som si nikdy nemyslel, že vodná turistika, cykloturistika je tak obrovským fenoménom. Hlavná cyklistická cesta vedie od Bratislavy popri Morave až po Skalicu. Pre tých fyzicky zdatnejších cyklistov je cyklocesta po hrebení Malých Karpát. Informačné technológie, oceliarstvo, plechy, betónové preklady, spracovanie pieskov na chemický priemysel. Je tu mladé a vysoko kvalifikované obyvateľstvo. Až 40% ľudí je do 35 rokov. Keď majú ľudia prácu, tak ten život je v podstate ďaleko spokojnejší, pretože ľudia prácu majú, je tu nízka nezamestnanosť. Prezentujem aj svoje výrobky a to je v podstate skalický trdelník a skalický rubín, to sú pojmy. A som aj rád, že vlastne tomu skalickému trdelníku sme dali tú česť, že to bol prvý slovenský výrobok, ktorý bol registrovaný v rámci Európskej únie. No a k tomu samozrejme naša koncepcia do roku 2020 je, dá sa povedať, postavená na rozvoji cestovného ruchu. Toto je Zámodský park, klopujúci šlachtické sídlo rodu Palfiovcov. Je zrekonštruovaná na nádvorí kaštieľa studňa so sochou jelenia, erbového zvieraťa Palfiovcov. Vedľa kaštieľa je zrekonštruovaná fontána. Máme nádherné golfové ihrisko v Skalici, kde sme spojili dva porevolučné fenomény, golf a víno. Jedný z takých ťahákov je areál s 38 jamkami, čo je rarita v rámci Slovenska i v rámci strednej Európy. Golfový turista prespí, čiže aj podnikatelia v cestovnom ruchu majú z toho osoch.